Už ti niekto dal peniaze za to, že doma perieš a upratuješ? U nás v Alfa Pureo máme vernostný program, pri ktorom sa vôňa mení na body a body na peniaze. Ako to celé funguje? U nás získavaš body úplne za všetko. 1 bod má hodnotu 10 centov. 50 bodov dostaneš len za to, že sa prihlásiš do vernostného programu. 20 bodov za odber nášho voňavého newslettera. 1 bod za každé minúte euro alebo v prepočte 25 korún českých. 2 body za recenziu, 4 body za recenziu s fotkou alebo videom. 50 bodov ti dáme k narodeninám. 5 bodov za like, follow na Instagrame, Facebooku alebo TikToku a 10 bodov za recenziu na Google. Takže hneď na začiatok dostaneš 7-eurový kredit úplne zadarmo, aby si vyskúšal naše voňavé výrobky. Tak neváhaj, prihlás sa do nášho vernostného programu, zbieraj body a my ti ich vymeníme za ďalšiu vôňu, čistotu a radosť.